Ahojte, dnes som si pre vás vo videu pripravila moju zbierku lakov a to, ako ich skladujem. Takže moje laky sú v dvoch takýchto skrinkách. Toto je jedna. Je z IKEA a volá sa Micke, myslím. Túto som dostala pod stromček asi pred 2 rokmi. V prvom šuflíčku v zásuvke mám veci na ošetrovanie nechtov. Tu vidíte nejaký olejček od Sally Hansen. Tu mám podlaky od Miss Sporty napríklad. To je tekuté sklo, moje obľúbené nadlak. Tu nás zaostruje. Tak. No. Seševit. Obľúbené tiež. No, takto sa dostaneme bližšie. Tuto mám nejaký, čo to je, vrchný lak, veľmi dobrý, na francúzsku manikúru, sušiť, čo nefunguje, podlak, korekčné perá, kopytko, pilničky. Vzadu, keď sa pozriete, tak mám mydlá do manikúry, keď si robím keď si chcem odmočiť nechty. Tak, pilničky sú tu. No a to by bolo vlastne v prvom šuflíčku. Ten je taký, čo sa týka starostlivosti o nechty. V druhej zásuvke mám laky, ktoré sú nové, alebo sú také, ktoré ste ešte na blogu nevideli. Aby som v tom trošku mala poriadok, tak ich mám tu na jednom mieste. Ja som ich tak báječko počítala, je ich zhruba 70. Takže ešte to vás všetko čaká. Môžem vám nejaké z nich aj ukázať. Úplne najnovšie prírastky sú Essie. Tento strieborný z nejakej novej kolekcie, ten som dostala na MDŽ, takisto spolu s týmto. Ten je zo staršej kolekcie, volá sa Little Brown Dress. No ale teda u mňa v zbierke je nový. Čo tu ďalej môžete vidieť? Nejaká Essence. Tu na laky od Catrice, tie mám rada. Ešte nové mám vlastne tieto dva. Z Avonu, jeden je taký zelenkavý, druhý je broskyňový, tie vám ukážem neskôr. No ďalej vás tam čakajú ešte opiky. Takto. Tak na ukážku zhruba. No, to by bolo asi v druhom šuflíčku všetko. V treťom sa nachádzajú asi moje najobľúbenejšie laky, ktoré mám a sú usporiadané podľa značiek. Takže si môžete všimnúť, že v prvom rade tu na z ľavej strany odtiaľto sú China Glaze. Ďalej pokračujú opíky až niekde dozadu a potiaľto, tu je nejaký jeden orlí. Tu nám mám zopár, čo to je, Rimmel. Goš, holografický, krásny, 2 Zoe. A ďalej pokračujú Beriem, tu má jednu dlhú radu. Dlhšiu radu má Essie. A tu na je Color Club vzadu. A Avonové laky. Tie mám v poslednom čase veľmi rada. Majú také fajn flaštičky, štečeky ploché, farby dobré. Ja som s nimi spokojná. No. Posledný šuflík je takmer prázdny, ale je to z toho dôvodu, že ho používam ako tzv. Lightbox. To znamená, že tu nafotím nechty, nalakované laky a tu nám vznikajú vlastne všetky fotky. Mám tam hodené tamponiky a odlakovač. Teraz som si najnovšie kúpila tento z Lidla. On má túto flaštičku s tým dávkovačom, ale je väčší, ako som mala kedysi z DM drogerie. No. Teraz by sme sa mali presunúť od tejto skrinky k rovnakej, ktorú mám trošku vedľa. Tak, bordel. A tuto je skrinka nová, ktorú som dostala na MDŽ. Tak.
Zrovna včera sme ju postavili. Si tu zasvietím, pretože ona nemá vo vnútri ešte svetielka. Tie sa tam namontujú neskôr. No, táto je pomerne prázdnejšia, ale v prvom šuflíčku sa nachádzajú prevažne laky od Essence a Catrice. Tu nám môžete vidieť nejakých zopár, čo mám od Miss Sporty, tie ma ale moc nebavia, ale každopádne mám ich tu. Nejaké Art de Lautrec, ešte už myslím, že všetky videli na blogu, neviem, asi okrem tohto modrého. A ďalej sú laky Gabriela Salvete, veľmi dobre, tento mám obzvlášť rada. Potom tu je tento oranžový, myslím, že z nich ste už videli všetky. No. V ďalšom šuflíčku sú laky, ktoré sú viac menej nejak značkovo nezaradené, ale čo tu vidím, tak je, že tu mám naukladaných pomerne veľa lakov od Golden Rose. No, tento mám veľmi rada, všimnite si, aký je krásne trblietavý. To je vrchný lak a má číslo, neviem, či to vidíte, ale ja to vidím a je to 166, takže ten, kto by chcel holografický top coat, tak určite si kúpte tento, je super. No, ďalej, čo tu máme? Tak tu mám nejaké také sady menšie, iba dve. Nail Art Kit od Pupa Milano a z H&M malú jarnú kolekciu ešte z minulého roka. To je H&M ešte jeden lačik a ten ste už tiež videli. To je L'Oreal magnetický. Magnetické laky mám vlastne iba dva. Tento L'Oreal a jeden od Essence. Ten ešte uvidíte určite na blogu. Dva laky Sally Hansen, jeden Elf a ostatné sú Flormary. Flormar sa to volá. Flormar, tak. No. Ďalší šuflík, to je taký, ktorý by som vám možno aj nemusela ukazovať, lebo teda dohromady tu nič nie je. V podstate sú tu laky, ktoré som vyskúšala a zistila, že ich viac nechcem. To znamená, že ich budem postupne vyraďovať. No momentálne mám tých lakov zhruba dohromady, čo som to tak približne rátala, okolo 300. S tým, že ale ja to volám, že som vo fáze redukcie, to znamená, že odtiene, ktoré sa mi páčia, ale mám ich od nejakej značky, nahrádzam postupne tými lepšími a týchto biedných, horších. Napríklad tu nájdete všelijaké čínske približne značky, tak tých sa zbavujem. To väčšinou dostanú kamarátky alebo sestra. No, dostávame sa úplne poslednému šuflíku. Tak, no tu mám veci, ktoré mi slúžia na nail art. Nie je ich tu veľa, ale myslím, že si zatiaľ vystačím. Takisto tu mám veľké balenie Seševit. To som si objednávala pred pár týždňami a sestra mi ho doniesla z Čiech. Objednávala som ho z modeláže. No, tak to položím vedľa. No, toto by som mohla tiež teoreticky vyložiť, pretože sú to vzorkovníky lakov. Kedysi som mala takú tendenciu robiť si v podstate nejaký veľmi prehľadný systém v lakoch, ale nejak to skrachovalo. Toto malo súvisieť ešte s nejakou excelovskou tabulkou, ale nakoniec som usúdila, že je to zbytočné. Takže to dáme preč. No. Čo tu môžete ďalej vidieť? Na mramorovú techniku vodnú myštička. Vrchné tie obaly z CD-čok mi slúžia ako paleta v podstate. Tuto mám zopár štečekov. Kúpila som si nový štetec. Kúpila som si tento. Je úplne taký tenučký. Neviem, či to vidíte. Ale úplne malinký, tenký na nail art. A kúpila som si toho vo výtvarných potrebách. Nie teda v nejakom nechtovom obchode, ale v potrebách pre umelcov. No. Mám obal so servitkami na dekupáž. A tu nás sa dostávame vlastne ku krabičke. Otvorím. No a môžete tu vidieť
mám nejaké aplikátory, nálepky na nechty. Tie používam len tak občas. Tu nám môžete vidieť Fimo a guličky na rozriedenie laku. No, na chvíľku odložím. Pod týmto glitre. Nemám ich veľa, ale nejaké sa tu nájdu. Ešte sú vlastne aj tu na tieto 4. No, a toto máme... Vyzerá to teda ako obal z púdra, čo to v podstate aj je. Ale keď ho otvoríte, tak ja som si vynašla, že je to perfektná skrýša pre platničky na stamping. Tam sa mi ich zmestí, neviem, teraz ich tam naukladaných asi 15. Je to pomerne dosť ťažké, ale inak z tohto púdra je to úplne akurátna krabička. No, tu mám pečiatku, stierku, prázdny obal z laku na nechty, keby som si chcela nejaký vlastný namiešať, alebo by sa mi nejaký rozbil a chcela ho zachrániť. No a tu mám sekundové lepidlo, ktoré používam niekedy, keď sa mi zlomí necht. No. Aha, ešte tu máme takúto kozmetickú taštičku, do nej sa balím, keď idem na cesty, ale teraz tam mám momentálne 2 zdobičky a tieto akrylové farby Moira, 3D akrylové farby. Oni sú dobré v tom, že aj keď ich nanesiete v hrubšej vrstve, tak preschnú. Takže tie sú celkom dobré. No, zdobičiek teda moc nepoužívam, ako ste mali možnosť vidieť, sú tu 2. 3, ešte táto zelená, pretože teraz mi najviac vyhovuje štetec a úplne klasický lak, ktorý si nanesiem na tú paletu. No, to je vlastne všetko. No, takže tak, ja si tu idem upratať. No a vám ďakujem za pozornosť. Ahojte.